vážené dámy, vážení páni, tu v sále, aj naši diváci nášho online prenosu, ja vám prajem príjemný dobrý deň. Moje meno je Vladimír Fúzik, v spoločnosti Bayer pracujem ako obchodný manažer a zároveň ako vedúci obchodných tímov. Ja sa pripájam slova môjho predrečníka, pána inžiniera Žilinčíka. Vítam vás v Nitre, som veľmi rád, že ste si našli cestu, hoci to počasie vonku je také, aké je. Na druhej strane možno treba rešpektovať, že to je príroda. My sme ako poľnohospodári súčasť prírody a snáď ten sneh, ktorý napadne, tak aspoň vytvorí nejaké zásoby vody pre to jarné obdobie. Ja by som, Janko... Ja by som vám dneska chcel porozprávať o tom, čo spoločnosť Bayer pripravila pre svojich zákazníkov pre rok 2026, ale ešte predtým, ako sa dostaneme k roku 2026, by som sa trošičku vrátil do toho roku, ktorý práve skončil, do roku predchádzajúceho, pretože v rámci štruktúry obchodného tímu spoločnosti Bayer prišlo k určitým zmenám. Práve po mnohých rokoch práce pre spoločnosť Bayer odišli od nás do dôchodku naši dvaja kolegovia, pán inžinier Karol Máte a pán inžinier Gašpar Jozan, obidvaja špičkoví odborníci, nie len teda v oblasti ochrany rastlín a osivárstva, ale môžem snáď dovoliť povedať, že odborníci na poľnohospodárstvo ako také. A ja by som ich chcel z tohto miesta tiež poďakovať za tie dlhé roky, možno dá sa povedať desiatky rokov, ktoré pre Bayer a pre vás, pre našich zákazníkov oni odpracovali. Takže tu nám máme našich dvoch kolegov, pán inžinier Máte, pán inžinier Jozan. Možno práve preto, že sa dnes nachádzame v Nitre, teda na západnom Slovensku, kde Gašpar Jozan pôsobil dlhé roky, tak jeden špeciálny pozdrav z tohto miesta tu pre Gaža. Gaži, ďakujem. My z toho dôvodu sme museli trošičku aj prepracovať, prerozdeliť regióny. Dneska naši kolegovia niektorí pôsobia v nových okresoch, čiže my sa budeme snažiť tie naše služby pre vás prinášať na rovnakej úrovni alebo možno ešte na vyššej úrovni. Od 1. januára 2026 máme aj novú posilu, novú kolegyňu, pani inžinierku Annu Máriu Babínovú, ktorá na teraz bude pôsobiť v regióne Komárno. Čo teda prinášame v roku 2026? Samozrejme, sú to produkty, je to portfólio prípravkov na ochranu rastlín a osiva, to naše základné portfólio. V rámci toho máme nové produkty, nové osiva, nové prípravky na ochranu rastlín, o ktorých bude dnes aj v rámci tejto konferencie reč. Prinášame digitálne nástroje. Mnohí z vás poznajú náš žltý digitálny lapač, nasledovanie náletu škodcov. V súvislosti s týmto lapačom prinášame aj aplikáciu, ktorá sa nazýva Magic Scout. Táto aplikácia slúži primárne na komunikáciu s tým lapačom, ale má aj iné ďalšie funkcionality. Môžete si prostredníctvom Magic Scout zisťovať buriny na svojom poli alebo príznaky chorôb. Magic Scout je voľne dostupný v App Store alebo v Google Play, takže môžete si ho stiahnuť a používať. No a potom prinášame nové služby, nový servis pre vás pod hlavičkou Buy Service, služby teda pre moderné poľnohospodárstvo. Konkrétne sa jedná o
Prvá takáto služba je, že vytvárame, alebo sme schopní pre vás vytvoriť mapy pre variabilnú sejbu kukurice. Vieme, že nie každé pole je rovnomerné, že sa tam aj z hľadiska historického, aj z hľadiska zloženia pôdy sú tam rozdiely, takže na základe satelitných snímok vieme pre vás navrhnúť variabilnú sejbu kukurice tak, aby sa optimalizoval potenciál daného pola, aby sa aj optimalizoval potenciál daného hybridu. Druhým takýmto servisom je predikcia silážovania. My dnes, pán doktor Mitrik bude neskôr hovoriť o stanovovaní optimálneho zberu silážnych kukuríc. Okrem toho my prinášame predikciu silážovania, ktorú vám vieme poskytnúť na základe satelitných snímok, opäť tak, aby sa optimalizoval ten potenciál, nutričný potenciál daného silážneho hybridu a potom samotnej siláže. Tretím novým servisom je návrh antirezistentnej stratégie. Vieme, že neustále odchádzajú, končia prípravky na ochranu rastlín, to portfólio sa zužuje, polia sa ošetrujú produktami z rovnakej skupiny účinných látok, prichádzajú rezistencie, či sa jedná o hmyz alebo aj o buriny. Takže v spolupráci s vami vieme odobrať vzorky burín z vášho pola a po analýze vám povedať, že či sa na vašom poli nachádzajú buriny rezistentné alebo nie. A pokiaľ sa tam nachádzajú rezistentné buriny, tak zároveň vieme aj navrhnúť nejakú alternatívu, ako túto situáciu riešiť. Tie možnosti máme vo viacerých plodinách, v obilninách, v cukrovej repe alebo povedzme v kukurici. Keďže kukurica vlastne teraz je aj predmetom výberu, mnohí z vás ešte si vyberáte hybridy kukurice, ktoré budete v roku 2026 pestovať na svojich poliach, tak to portfólio spoločnosti Dekalb je naozaj veľmi široké. Sú tam silážne zrnové hybridy, sú tam nejaké vaxy kukurice v rôznych skorostných kategóriách, takže vybrať si môže prakticky každý pestovateľ na každé pole. Aj v tomto roku prichádzame s novinkami, ktoré sú označené na tomto obrázku žltou farbou. Takisto budeme neskôr počas roka hovoriť o repke, kde rovnako tak máme pripravenú pre vás novinku. Mnohí z vás poznáte hybrid Dekalb, ale sú aj pestovateľe, ktorí Dekalb nepestujú a pre nich sme pripravili takú hru, alebo povedzme, že súťaž, taký návrh. Tí, ktorí Dekalb nepestujete a chceli by ste si ho vyskúšať, keď si kúpite na 10 hektárov náš hybrid a zasejete ho na pole vedľa toho hybridu, ktorý bežne pestujete, tak potom pri zbere, pokiaľ by ten bežne váš pestovaný hybrid dosiahol vyššiu úrodu ako Dekalb hybrid, tak vám rozdiel v úrode zaplatíme. My si ale myslíme, že lepší bude Dekalb, takže skúste osloviť svojho obchodného reprezentanta vo vašom regióne, dohodnúť podrobnosti a pustiť sa s nami do takejto hry. Pestovatelia našich hybridov potom neskôr, pokiaľ si teraz tie hybridy kúpia, kukurice alebo neskôr repky, tak môžu získať zaujímavé zľavy zase pri nákupe našich prípravkov na ochranu rastlín. Čiže to je tiež vec, ktorú je možné prekonzultovať s našimi obchodnými reprezentantmi. Myslím, že tá ponuka je veľmi zaujímavá. Tým sa vlastne dostávame k oblasti prípravkov na ochranu rastlín. Hovoril som už o tom, že každoročne ubúdajú produkty, ubúdajú účinné látky, ale napriek tomu tá ponuka, to portfólio spoločnosti Bayer je stále veľmi široké. Sú tam produkty prakticky zo všetkých skupín, tie štandardné insekticídy, herbicídy, moridlá, fungicídy. Máme pomocné látky, máme, produkty do ekologického poľnohospodárstva alebo rastové regulátory. No a v roku 2026 prichádzame takisto s novinkami. Jednou z tých noviniek je biostimulátor, ktorý sa volá Ambitious Activator. Dnes o ňom samozrejme bude tu na reč. Úlohou tohto produktu je vylepšovať vitalitu, odolnosť rastlín,
prispievať k vyššej úrode a takisto zvyšovať účinnosť prípravkov na ochranu rastlín, ktoré sa spolu s ním aplikujú. Ďalšou novinkou je prípravok Mateno Duo. Je to herbicid pre jesennú aplikáciu proti burinám v obilninách. Je to vlastne odpoveď na tú situáciu, že dochádza v tomto segmente k veľkým zmenám. Produkty, ktoré sa tu dlhé roky používali úspešne, budú končiť. Takže naša odpoveď je Mateno Duo. Novinka, prípravok Brodal, on to vlastne nie je až taká úplná novinka, ale my sme sa rozhodli tento produkt znovu zaradiť do nášho portfólia kvôli vlastne práve posilneniu účinnosti prípravku alebo rozšíreniu spektra účinnosti prípravku Mateno Duo v tej jesennej aplikácii, ale Brodal má tam aj ďalšie výhody, pretože tých plodín, do ktorých, alebo obilnín, do ktorých je zaregistrovaný, tá škála je veľmi široká. No a prípravok, ktorý by som ešte tiež rád zmienil, je Cougar Forte. Je to práve ten produkt, ktorý v tej jesennej aplikácii v obilninách proti burinám bude končiť. Ale v roku 2026 je možné stále ho ešte používať, akurát musíme sledovať presne tie termíny, ktoré boli dané regulačnými úradmi na tú spotrebu. Čiže je tam veľmi dôležitý termín 10.6., dokedy tento produkt si musíte zakúpiť. Ale potom v tej jesennej časti sezóny do konca novembra bez problémov je možné ho aplikovať, čiže Cougar Forte v tomto roku ešte dostupný bude. Zároveň, pokiaľ máte záujem, môžete si vyskúšať Mateno Duo, aby v tomto roku na nejakej menšej výmere ste si možno overili účinnosť tohto prípravku pre budúcnosť. V roku 2026 prichádzame aj s novým vizuálom etikiet. Je to vlastne taká technikália, no tá nová etiketa má taký technickejší charakter, možno zodpovedajúci viacej dnešnej dobe. Hovorím o tom preto, že môže sa stať, pretože tie nové etikety budú prichádzať postupne. A môže sa stať, že sa k vám dostane ten istý produkt s dvomi etiketami, takže nemusí to znamenať automaticky, že sa jedná o nejaký falzifikát napríklad. Pokiaľ by ste ale mali záujem overiť si pravosť prípravkov spoločnosti Bayer, tak existuje jedna veľmi jednoduchá aplikácia, ktorá sa volá Seal Scan, ktorá je takisto voľne dostupná v App Store, v Google Play. A pokiaľ si tú aplikáciu stiahnete a odfotíte si ten QR kód, ktorý je na víčku prípravku na ochranu rastlín alebo na obale osiva, tak veľmi rýchlo a veľmi ľahko zistíte, teda, že či ten produkt od spoločnosti Bayer je pravý. Je to veľmi jednoduché. V roku 2026 prichádzame aj s novým vizuálom webových stránok spoločnosti Bayer. Tieto stránky v novej podobe mali by byť užívateľsky priateľskejšie, malo by sa v nich, a to je samozrejme cieľom, aby sa v nich jednoduchšie orientovalo, ľahšie sa vyhľadávali všetky záležitosti, ktoré potrebujete si pozrieť, overiť si alebo sa dozvedieť. Tá adresa, ako je tam napísané, znie www.cropscience.bayer.sk, takže nech sa páči pozrieť sa na naše nové stránky. A okrem internetových stránok informácie z kuchyne Bayer viete nájsť aj na našej YouTube adrese alebo Facebookovom profile, kde okrem technických vecí častokrát viete nájsť aj rôzne zaujímavosti od nás, z Bayera, ale možno, že aj zaujímavosti všeobecne z oblasti poľnohospodárstva alebo života. No a samozrejme, čokoľvek vás zaujíma, čokoľvek potrebujete si overiť, zistiť, spýtať sa, nech sa páči, obráťte sa na náš obchodný tím, ktorý určite s veľkou radosťou vám tie odpovede prinesie. Takže, milé dámy, milí páni, toľko na úvod. Ja vám ďakujem za pozornosť, ale ešte predtým, ako skončím, ja by som si dovolil, pretože sme na začiatku roku, popriať vám predovšetkým pevné zdravie, lebo to je naozaj to rozhodujúce, a potom veľa spokojnosti v osobnom živote a v
pracovnom živote takisto. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.